spravíme domácu malinovú limonádu. Budeme k tomu potrebovať maliny, citrón, metu a 150 g kryštálového cukru. Do vody dáme variť maliny. Pridáme 150 g cukru. Šťavu z polovice citróna a listok mety. A uvaríme sirup. Sirup si prelejeme cez sitko. Zvyšok malín prepastírujeme. Malinový sirup necháme vychladiť. Sirup nalejeme do foliem. Dáme do mrazničky zmraziť. Delfínikov dáme do pohára. Nakrájame si citrón. Rozdelíme si ho na poli. Dozdobíme citrónom. Toto je moja malinová limonáda.